Ja to vyhlasujem s plnou zodpovednosťou. SNS sa žiadne podporovanie zdražovania cigariét neakceptuje a nebude akceptovať. Treba si uvedomiť, že sme sa nastavili na západný spôsob života. Ak dneska chcete bývať v kvalitnom byte, musíte si zobrať byt na hypotéku. To je aj riadenia štátu, akým je nastavený západ. Keď môžu byť západné štáty naozaj kvalitne s infraštruktúrou, so všetkými zadlžené. My musíme si na Slovensku povedať, že nemôžeme byť hlúpi od hlúpejších pri týchto projektoch. A nebud sme hlúpi, že si dlžíme tento dlh. Máme vysoké daňové zaťaženie. Pozrite sa na Viktora Orbona, kde dostal dan z príjmu. Naštartovať makroekonomické čísla sa dajú aj investičnými štátnymi projektmi. A rozpumpovať ekonomika sa dá aj tak. Toto mne pripadá také koškárenie.